Čas môjho žitia sa naplňa. Pomaly sa rozlúčim so svetom. Treba premyslieť, čo a ako bude po mojom skone. Dobre počúvajte moju radu. Ty, starší syn Lutoslav, i ty, mladší Radoslav, svorne nažívajte. Bez daromných škriepok a zbytočných hádok spravujte naše kráľovstvo. Tak a beh žitia vám ich potvrdí. Čo si o tom myslíte vy? Odpovedz, Lutoslav. Ako starší mám viac skúseností, preto sa nemusíš, kráľovský oče, o nič strachovať. Budem riadiť kráľovstvo s rozhľadom. Všeličo som už zažil, a preto viem, že umný vladár sa vyhýba daromným škriepkam. Hoci v kruhu rodiny. A čo si ty myslíš, Radoslav? Neviem. Neviem, otec môj. Ešte mladý, neskúsený. Ale predsa. Ja by som bol najradšej, keby si nám ešte dlho žil. Čas nezastavíš, syn môj. Každého chvíľa raz príde. Sily mi chradnú. Cítim, že už dlho nebudem medzi vami. Starý horár mi minule vravel, že kdesi vo svete je studňa so živou vodou. Vraj, keď sa z nej človek, čo ho sily opúšťajú, napije, vráti sa mu sila. Zaraz vyzdravie. Hlúpe reči, ktoré navraví starý horár. Skade sa on v medicínach vyzná? Veľa učených lekárov bolo pri mne, ale žiaden mi nepomohol. Starý horár je skúsený. Pozná liečivé byliny. Čo ak má pravdu? Pravdu? A povedal ti i to, kde tá zázračná studňa leží? Nie. Tak to ti veľa nenavravel, iba ak dáke pletky. Ale aby si videl, Radoslav, akého chrabrého brata máš, vyberiem sa do sveta pohľadať živú vodu. Nikde nechoď, Lutoslav. Síl mi ťažko pribudne. A nechcem, aby sa ešte tebe dačo zlého prihodilo. Nie tak, otče. Všetci vedia, že som nebojácny. Nech všetci vidia, i tu hľa môj brat Radoslav, že mi na tebe záleží. Nástrach sa nebojím. A ak dáka živá voda da kde pramení, určite ti ju prinesiem. Cesta za živou vodou je riadne úmorná. Druhý deň som na ceste a o žiadnej zázračnej studni ani chýru. A čo ak je to všetko hlúposť? Obyčajný klam. Kto vie, čo starý horár natáral Radoslavovi? Starý popleta. A ja na to naletím. Možno, že má pravdu. Kto ho vie? Musel som ukázať, aký som nebojácný, chrabrý. Že mi patrí kráľovstvo, vláda nad všetkými, keď môj kráľovský otec zavrie navždy oči. Ešte deň vydržím, a keď nenájdem vytúženú studňu, tak jej iste nikde v kráľovstve niet. Čo ti mysel oťažieva, syn môj? A ty si kto, že tak vyzvedáš? Som lesný muž. Skôr otrhaný muž, aspoň podľa tvojho rúcha sa zdá. Bohatstvo rúcha neprevýši bohatstvo ducha. A kde máš tak naponáhľa? Akurát tebe sa budem spovedať, nie? Nepristane ti toľká pýcha, syn môj. S tou ďaleko nedôjdeš.
nech si ako mocný. Pletky. A vôbec, staraj sa o seba. Koník môj, napred, cválaj! Dúfam, že sily neopustia môjho kráľovského otca, kým nájdem živú vodu. Starý horár ma ubezpečil, že je taká studňa, v ktorej pramení voda, čo vracia sily a zdravie. Iba ju ťažko nájsť. Tak túžim potom, aby bol otec zdravý a mocný, ako kedysi. Chudáčik, ani nevie, že som sa vybral na cestu. Aj keby som vedel, kde vodu nájdem. Na čím hútaš, syn môj? Dobrý deň vám. Mysel mám plnú starosti. Rád by pomôcť chorému otcovi. Hľadám studňu so živou vodou, ale neviem, kde ju nájsť. A vy ste kto? Som lesný muž. Žijem v lese a starám sa oň. O rastliny, o zvieratká, o celý jeho život. Chránim ho pred zlými ľuďmi. Presne ako náš starý horár. Veru tak. Vy jazda poznáte nášho horára? Ktože by ho nepoznal? A ty si kráľovič Radoslav. Pravda? Áno. Ale skade to viete? Od vášho horára. Spomínal ťa. A vravel, že máš dobré srdce. A ľuďom s dobrým srdcom rád poradím. Aj o živej vode by ste mi? Hľadajú, myslím, aj tvoj starší brat. Ale pretože z neho nedobrá pícha a nadutosť dýcha, nikdy sa k studni nedostane. Príde do skalnatého údolia, ktoré sa tak zužuje, že sa z neho napokon nedostane. Uviazne v ňom. Ale ty nie si pyšný ako on. Tebe poviem, ako sa k studni so živou vodou dostaneš. Dobre počúvaj. Pôjdeš pol dňa tým smerom, ako slnko vychádza. Tam nájdeš kamenný zámok. Je v ňom ticho, lebo život v ňom je zakliatý. Na nádvorí toho zámku je studňa so živou vodou. No a teraz choď, Radoslav, aby si prišiel ešte za svetla. Ďakujem, lesný muž. Ďakujem. Deň ubúda. A ešte k tomu Ľutoslav sa vyberie do neznámeho sveta po živú vodu. Mne nepomôže a sebe môže ublížiť. Keď si on nedá povedať, taký je hrdý, baj, tvrdohlavý. Nič sa ty nestráchaj, kráľ môj. Uvidíš, že sa všetko dobre skončí. Viem, že máš dobré srdce, horár. Roky mi verne slúžiš. Ale myslím, že nemáš pravdu. A kto ho vie, či vlastne je to tej živej vody? Ako by nebolo. Len treba správnu cestu voliť a človek sa k nej dostane. Nemám z toho všetkého dobrý pocit. Ako by som tušil, že Ľutoslav nepochodí dobre. A čo Radoslav? Toho som už tiež zo dva dny nevidel. Kde je? Hádam pri tebe v hore? Hej, chodí i po hore, i po horách. Tak, ako si. Prosím ťa, urob mi radosť. Priveď mi ho. Nech je aspoň on pri mne.
Vieš, ctihodný môj kráľ, keď to... Nerozumiem ti celkom, vrav jasnejšie. Keď to ako si... Nie je také... Ty dačo predo mnou skrývaš. Nemôžem ti previesť Radoslava. Ako to? Vybral sa do sveta. Živú vodu hľadať. Živú vodu? Ako? A to len tak? Bez slova, ako dáky zlodej? Vedel, že smútiš za Lutoslavom. Nechcel ešte viac zraniť tvoje zoslavnuté srdce. Tak išiel iba tak, bez slova. On vôbec nerád hovorí o tom, čo robí pre dobro druhých. Nešťastná živá voda. Ešte mi napokon skantri oboch synov. Pravdu má lesný muž. Ešte ani slnko nezapadlo, už stojím pred kamenným zámkom. Všade ticho. Nikde ani človečika. Zámok je naozaj zakliatý. No čo? Pozriem sa na nádvorie, či tam naozaj studňa so živou vodou stojí. Studňa je tu. A aká číra voda v nej. To bude zaručenie ona. Ale ako zviem, či má takú moc, čo chorému sily prinavráti? Kto by mi o tom dačo povedal? Tu asi nik, keď je zámok zakliatý. Ale i tak. Načriem do studne a poobzerám sa po zámku. Niekto? Nik. Ani tu, ani tam. Hej! Je tu niekto? Nik. Ale tam v kúte, v kresle spanilá deva sedí a spí. Aká je krásna. Krásna deva, prebuď sa. Spí. Alebo je zakliatá? Krásna deva. Skúsim jej potrieť ústa vodou z hradnej studne. Tak. Vďaka. Vďaka ti, letný kráľovič. Ale za čo mi ďakuješ? Za to, že znova žijem. Bola som zakliatá, ako všetko v tomto zámku. To zaďakuj vode z vašej studne. Viem. Viem, že má takú moc, čo chorým zdravie privráti a starým mladícké sily dodá. Ibaže predčasom nedobrý vládca zlosil, zaklial všetok život v našom zámku. Nebolo nikoho, čo by načrel do životodárnej studne. Až teraz ty. Ako sa voláš? Radoslav. A ty? Ja som princezná Svetlana. A po čo si prišiel na zámok? Po živú vodu. Chcem pomôcť môjmu chorému kráľovskému otcovi, ktorého sily opúšťajú. Máš dobré srdce, Radoslav. Rád pomáhaš druhým. Ako sa ti odvďačiť za moje odkliatie? Svetlana, ako som ťa uvidel, moje srdce zatúžilo po tebe. Staň sa mojou ženou.
A čo povie tvoj otec? Vybral si sa po živú vodu do sveta a nie po nevestu. Môj otec, ak ťa spozná, obľúbi si ťa. Poď, vyberieme sa hneď na náš hrad. Nie tak, Radoslav. Musíme predsa pomôcť mojim rodičom a ostatným z tohto zakliatého zámku. Pokojne choď domov, Radoslav. Zanies otcovi živú vodu a uzdrav ho. Keď si splním všetky povinnosti na našom zámku, prídem za tebou. Ako si krásna, tak si aj šľachetná. Počkal by som ťa, ale sa bojím, aby som neprišiel neskoro. Otec bol už veľmi nevládny, keď som odchádzal. A určite žiali za mnou. Budem ťa čakať. Veľmi. Prídem určite. Šťastnú cestu. Radosť. Ako si pochodil, Radoslav? Tvár máš usmiatu a oči ti žieria šťastím. Zdá sa, že si živú vodu našiel. Našiel, lesný muž. Vďaka vám. Vďaka tvojmu dobrému srdcu. Keby z teba vanula pýcha a ctibaženosť ako z tvojho brata Lutoslava, skončil by si ako on. V skalnatom útese, odkiaľ nie návratu. Lesný muž, ste šľachetný človek. Prosím vás, pomôžte Ľutoslavovi. Je pyšný, to je pravda, ale chcel pomôcť nášmu otcovi. Nemôžem dopustiť, aby zahynul taký mladý. Úmysel nemal zlý, iba... Nezaslúži si tvoju láskavosť. Ak len trochu môžete, pomôžte mu, prosím. Dobre teda. O chvíľu sa s ním stretneš. Ale buď opatrný. On nie je taký ako ty. Ľutoslav, brat môj jediný. Radoslav. Si nevieš predstaviť, aký som šťastný, že si sa vyslobodil. A ty? Ako sa máš? Tu sa pozri. V tejto fľaši mám živú vodu, čo nášmu otcovi silu a zdravie prinavráti. Netešíš sa? Ale áno. Len som akýsi unavený. To nič. I tak sa k noci chýli. Vyspíme sa, oddychneme si a ráno sa vydáme na cestu domov. Radoslav spí ako zarezaný. Nadišla moja chvíľa. Živú vodu prelejem do mojej fľaše a jemu nalejem vodu z nedalekého močiara. To by vyzeralo, aby mladší brat bol šikovnejší ako ja. Tak. A teraz... Najjasnejší kráľ, dobrú novinu nesiem. Čo také? Čo sa prihodilo? Lutoslav i Radoslav. Čo je s nimi, vrav? Prišli, vrátili sa. Čože? Sú tu, na hrade. Naozaj? Naozaj, kráľovský otče. Sme tu a prinášame ti živú vodu. Čo ti sily a zdravie prinavráti. Deti moje, chlapci moji milení, aký som len rád. Už som sa stráchal, že sa vám dačo prihodilo. Tu sme a v poriadku. Všetko, všetko mi musíte vyrozprávať. Ale najprv sa napiješ živej vody. Len otvor fľašku, braček. Tu, ľavče.
Napísal. Ukáž, čo za zázrak to je. No, oni nemá najlepší úplne. Medicíny. Sú už raz také. Chutí hrozne. Ešte hlt. Odporné. Oj, ako ma brucho rozbolelo. Je mi zlé. Strašne zlé. Aj pot ti vystúpil na čelo. Zvláštne. Ako by to ani nebola živá voda. Ako je to možné? Zle mi je. Mám veľké bolesti. Pomôžte mi. Skús mojej fľaše, otče. Bážte čo? Zmárniť ma chcete? Nech sa neboj. Dáš si iba hlda a všetko bude v poriadku. Ukáž. Doprobujem. Ale iba hlda. Naozaj. Brucho ma prestalo bolieť. Síl mi pribúda. To je ozajstná živá voda. Je pravá. A preto ti pomáha. Neľahká bola k nej cesta, ale už ju tu máme a všetko je v poriadku. Všetko nie je v poriadku. Radoslav, nemáš mi čo povedať? Ja tomu nerozumiem. Nechápem. Tá voda, čo som priniesol, mala naozaj veľkú moc. Prinavrátila síly. Aj zakliatému prinavrátila život. Naozaj neviem. Nechápem. Ale ja chápem. Chcel si ma otráviť. Najprv mňa a potom hádam aj svojho brata, aby si prevzal moc nad krajinou. Oče, on je ešte mladý. Nerozumný a ľahkoverný. Ale podlý a zákerný. Horár, odvedieš Radoslava do lesa a tam ho zastrelíš. Prosím ťa, neprenáhli sa, najjasnejší kráľ. Hnev ťa rozpaluje, vyčka. Dosť! Viem, že ho máš rád. Ale toto je príkaz kráľa. Akou správou prichádzaš, horár? Je tu prekrásna princezná a chcela by sa s tebou zhovárať. Prekrásna princezná, vravíš? A skadiaľ prichádza? Nechcela mi prezhadiť. Vraj chce hovoriť iba s kráľom. Nech teda vojde. Prosím, krásna princezná. Skadiaľ prichádzaš, dcera moja? A čo odo mňa žiadaš? Som princezná Svetlana z Kamenného zámku. Prišla som sa poďakovať. Poďakovať? A za čo? Za to, že ma tvoj syn oslobodil spod kliatby. Môj syn? A ktorý? No predsa ten, čo ti načrel živej vody v studni nášho zámku. Horár, zavolaj Lutoslava. Tak... Teba odklial môj syn, krásna deva? Je to udatný junák a má dobré srdce. Páči sa ti. Veľmi. Slúbila som mu, že prídem na váš zámok a... Volal si ma, otče? Tuhľa sa ti prišla poďakovať princezná Svetlana za to, že si jej prinavrátil život. Ale to, ja... To nie je junák, čo ma vyslobodil. Ako to? Preto ty si priniesol živú vodu, ktorá ma vyliečila. Tá bola z iného prameňa. Áno. Tvoj syn, ktorý ma vyslobodil, je mladší. A volá sa Radoslav. Radoslav. Úbohý Radoslav. Ja nešťastník. Prečo úbohý? Prihodilo sa mu niečo? Je mŕtvý. Mŕtvý? Nie. Ako to? Veď som ti sám prikázal, aby si ho zaviedol do lesa a zastrelil. Neposlúchol som tvoj rozkaz, najjasnejší kráľ. Odpusť. Mám ti odpustiť, že môj syn Radoslav žije. I hneď ho priveď. Áno, áno, pane. Nechal som sa zaslepiť hnevom. Trpko zatemnila moju myseľ.
Naozaj som myslel, že ma chcel otráviť. Lutoslav, ako to vlastne bolo? Ale čistú pravdu. Nie som ťa viac hoden, oče. Pramen so živou vodou som nenašiel ja, ale Radoslav. Keď sme sa vracali domov, jednu noc sme spali na čistinke v lese. V noci som nebadane vymenil vodu v Radoslavovej fľaši. Živú vodu som si nechal ja a jemu som nalial vodu z močiara. Od ktorej som skoro umrel. Áno. Taká podlosť. Dôveroval som ti a ty si ma sklamal. Prečo si to urobil? Chcel som byť kráľom a najudatnejším synom. A neváhal si obetovať svojho brata. Tvoja pýcha a ctibažnosť ti zatemnila mozog. Stal si sa zákerným a podlým. Tu je tvoj syn, Radoslav. Otec môj. Syn môj, drahý. Odpusť starcovi, ktorý sa tak hrozne nechal uniesť hnevom. Ešte šťastie, že horár bol taký statočný. Radoslav. Svetlana, prišla si. Tak, ako sme si sľúbili. A čo ostatní v kamennom zámku? Všetko ti neskôr porozprávam. Taký som šťastný, že pravda vyšla na javo. Lutoslav sa kruto prehrešil voči mne i tebe. Aký trest si zaslúži? Odpusť mu, oče. Nie tak, Radoslav. Moje miesto nie je medzi vami. Nie som ho hoden. Pôjdem do sveta. Hádam, nájdem dakde kút, kde sa svoje pýchy a spupnosti strasiem. A potom, ak by ste ma prijali, vrátil by som sa. Pravda, že ťa príjmeme. A my to všetko pekne po poriadku oslávime. Vyhotujeme Svetlane a Radoslavovi veľkú svadbu. A budeme žiť v spokojnosti, kým nepomrieme.